Jednoducho z toho kopírovania technológií z nízkych miest a, a učenia sa postupov mm. zo zahraničia nevieme raz väčšine, musíme prísť s niečím našim, s nápadmi, inováciami a to je niečo, v čom je Česko trošku popredu. Čiže mm -hmm. my teraz prešlapujeme na mieste hej, a oni si idú nejakú cestu ďalej. Áno. Dobre. <laughs>